Toto som ja pred 2 rokmi. No a toto je Volkswagen Golf 4. Čaute ľudia, rád by som vám v tomto videu ukázal jeden z mojich projektov, na ktorom som občasne pracoval. Tento projekt sa mal volať Golf 4 Legenda oživa, a miesto toho je to Golf 4 Legenda doživa. No a prečo som si vybral práve Golf 4? Lebo to bolo jedno z tých aut, na ktorom som sa učil jazdiť. Nie je to žiadne luxusné rally auto, ale obyčajná 66 kW krabica s nesmrteľným štvorvalcovým 1.9 TDI motorom. Každý, kto počul o mojom výmysle, hovoril, že je to totálna kravina a ja úplne s nimi súhlasím, pretože do auta v takomto stave sa neoplatí absolútne investovať čas ani peniaze, ktoré som ani nemal, no ale v kútiku duše som dúfal, že sa to celé nejak podarí. Z druhej strany, aj keď sa mi to absolútne nepodarilo, tak oprava tohto auta do môjho života vniesla nezabudnutelné životné momenty a zároveň som sa o autách naučil veci, o ktorých som nemal ani len páru. Tohto Golfa som sa zmocnil v roku 2019 za nejakých 1400 eur. Auto nevyzeralo zle, ale reálne bolo vhodné do šrotu, hlavne čo sa karosérie týkalo, pretože hrdza bola pekne zakamuflovaná gitmi a farbou, ktorá počase opadla. No a autočasom vyzeralo, ako keby na ňo strieľali z brokovnice. Napriek tomu som mal v pláne naučiť sa opravovať auto a vrátiť život tomuto autičku, no a celé postupne ho prerobiť do stavu, kedy by sa za ním obzrel nielen ten, čo bol zaťažený na značku Volkswagen, ale aj ten, čo golfiky nemal rád. Ešte pred samotným znovuzrodením Golfa som sa pustil do plánovania, ktoré sprevádzalo hlboké štúdium. Napozeral som raky YouTube videí a prelistoval som milión rôznych fórm. Spísal som zoznam oprav, ktoré som si chcel postupne odškrtávať, preto môj plán bol jednoduchý. Urobiť prvé video a získať sponzora na komponenty. Jasné, že to bol hlúpy plán, ale človek nikdy nevie a ako sa hovorí, odvážnemu šťastie praje. Ako prvé na rád prišli brzdy. Napozeral som videá a úspešne som vymenil kotúče a brzdové doštičky na každom kolese, na prednej, ale aj na zadnej náprave. Plus som na Golfa nahodil aj nové brzdové lanká a ovzdušnil brzdový systém. Celé som sa to snažil natočiť vo štýle, ako to robí Chris Fix, čo je americký youtuber, ktorý opravuje autá, čiže jednoducho GoPročka na chest mount a do toho nejaký ten komentár. No a aspoň som sa o to snažil, lebo mám pocit, že mi to veľmi nejak nevyšlo, ale to nevadí, pretože na prvé video to za mňa nebolo vôbec zlé. Popri tom som natrafil aj na zopár problémov. Veľmi ťažko išli demontovať staré držiaky strmeňov, pretože tam boli ešte od výroby. Nakoniec sa to podarilo a dokonca som našiel na internete aj spôsob, ako lacno zbaviť hrdze staré súčiastky pomocou elektrolýzy. Stačí mať iba vedro, spraviť elektrolít, čiže voda, soľ, ocot, soda, všetko čo nájdete doma. No a z nabíjačky napríklad pre autobatérie, kde je 12 V, privediete jeden kabel na súčiastku, no a druhý kabel privediete do vody. Necháte to cez noc celé bublať, no a ráno máte hrdzu dole. Vyzeralo to dobre, no a už sa rysovala aj nejaká tá spolupráca s jedným nemenovaným predajcom autodielov. Mali sme dohodnuté aj stredko na hlavnej ulici, ale nakoniec ma natiahli, nikto na stredko neprišiel, nebrali mi ani telefón a celé to padlo. Video o brzdách tým pádom ostalo ležať na mojom YouTube kanáli ako nezverejnené. Neskôr som sa snažil osloviť takmer všetkých predajcov v meste, ale bolo to marné. Ostávalo už mi len urobiť auto postupne nejak z vlastných zdrojov, ale nefungovalo to po finančnej stránke. Pracoval som síce pre Volt a popri tom som robil aj nejaké tie videá na zákazku, lenže moje príjmy neboli veľmi veľké, no akurát pokryli náklady na žitie a niečo malo navyše. No a do toho sa mi zhoršil ešte aj zdravotný stav, dostal som silný exém, ktorý mi kompletne skomplikoval život, a musel som s ním bojovať cca 3 roky. V podstate až doteraz. Nebolo to vôbec ľahké obdobie, ale nejak som sa s tým naučil žiť, no a prednedávnom sa mi exém podarilo zdať pod kontrolu. Nevôľa a nedostatok môjho času, financií a aj zdravotné problémy spôsobili to, že sa to celé odložilo, no a auto ostalo na parkovisku bez zmeny skoro celé 2 roky až do STKčky. No a potom prišiel deň, kedy som musel začať konať. Do tejto STKčky sa mi išlo už o dosť lepšie, no a do toho času sa mi podarilo niečo našetriť a nakúpiť aj nejaké veci pre opravy,
aby auto prešlo cez STKčku. Keď som po dlhej dobe prišiel k autu, tak samozrejme batéria bola totálne vybitá. Preto som objednal aj štartovací booster, ktorý dokáže baterku nabudiť. Lenže po búte batérie na otočenie kľúča auto stále nereagovalo. Objavil sa nový problém, ktorý bol štarter. Vymontoval som z auta štarter, ktorý som potom rozobral, ale bohužiaľ už bol v čudu a nedal sa opraviť. No a tak som objednal nový štarter od Boschu a pre istotu aj fúgal novú batériu od Varty. Pred blokom som oba veci vymenil, no auto mi naskočilo na prvý šup. Takže ľudkovia, prichádza moment, na ktorý som čakal 2 roky cca. Poďme na to. Servis, to je jasné. OK, som zvedavý, koľko miliarda chyb tam ide. OK, dáme si spoječku. Ty kokso, hneď na prvý šup. Hneď na prvý šup. Po naštartovaní auta som zbalil všetky veci, ktoré trebalo vymeniť a išiel som na jamu. Na jame som vymenil všetky filtre, olejový, vzduchový, palivový a samozrejme som Golfiku doprial aj nový olej. Vymenil som staré tiahlo kapoty za nové. Taktiež som na EGR-ku vymenil takú podtlakovú plastovú klapku, ktorá otvára alebo zatvára EGR ventil. Vymenil som všetky 4 žhaviče za nové. Staré smerovky som vymenil za takéto pekné LED smerovky. Vymenil som brzdovú kvapalinu a odstušnil brzdy. A vymenil som starý späťák, ktorý mi na parkovisku nejaký dobrák odlamal za nový. No a LTT, že som tú STKčku stihol a bol som veľmi rád, že som sa tam vôbec dostavil. Ja som si myslel, že auto už je úplne v poriadku a že v pohode prejdem. Lenže na STKčke sa začali diať doslova zázraky a z auta mi začala tiec nafta a bola cítiť po celej hale. Prestali mi fungovať predné stierače, čap riadenia na pravom kolese začal haprovať, zistili mi aj to, že ťažné zariadenie mám nejako zle zapísané v techničaku, respektíve ho tam nemám, taktiež, že mi nefunguje elektrina v zásuvke pre ťažné zariadenie, paka parkovacej brzdy nebola dobre dotiahnutá, airbag vodiča signalizoval chybu, taktiež aj palubný počítač vysvietil chybu ABS burst, ďalej mi tam napísali, že je potreba aj výmena zadného stierača, taktiež nechybala aj estetická chyba ktorá neprekáža funkčnosti vozidla, no a na STKčke mi dokonca vypadli aj brzdové svetlá. Technik len krútil hlavou a pozeral na mňa, že za kým vrakom som tam prišiel, no ale našťastie všetko mi zapísal do správy a dostal som na opravu ďalšie 2 mesiace. Čo nie je málo, ale popri mojich povinnostiach som hneď vedel, že to bude tesné. Pustil som sa teda do práce. Ako prvé som išiel na políciu zapísať riadne do techničaku ťažné zariadenie. To sa aj celku rýchlo podarilo a nebol s tým žiadny problém. Stále som mal nervy, že mi chýba nejaké nárade, no a mal som v rezerve ešte aj nejaké peniaze, tak som si urobil radosť a začal som objednávať aj náradia, ktoré som tak potreboval. Objednal som si teda plnú krabicu náradia, napríklad veci cez sťahováky, golasady až po momentové kľúče. Objednal som aj novú diagnostiku auta OBD Eleven Pro. Objednal som aj celú sadu ramien, tyčiek a čapov riadenia, ťahlo predných stieračov, zadný stierač, pás vodiča, ABS snímače, farebné podtlakové hadice a dal som aj namiešať farbu pre nástreh nárazníkov a pre istotu som kúpil aj spínač brzdového svetla. STKčka sa blížila a ja som na Golfa absolútne nemal čas, no ale všetko som musel dať bokom a začal som jednoducho konať.
Ľudkovia, bol to boj. V deň STKčky ma čakalo toho ešte veľa vymeniť, no a oni mi ráno zavolali, či môžem prísť ešte o pol hodinu skôr. Cez deň to už vyzeralo všelijak, mňa aj brutálne rozbolela hlava a bolo mi normálne na krcanie, tak ako mi osud neprijal minulú STKčku, tak na túto STKčku som s golfom dorazil ako keby zázrakom v plnej sile a golf prešiel úplne bez problémov. Sám pán z STKčky krútil hlavou a hľadal, či nájde nejaké tie chyby, no a nič nenašiel. No a bolo na ňom vidieť, že je z toho aj celkom milo prekvapený. Ľudkovia, keď som sa vracial z STKčky, tak tie pocity, ktoré cez mňa prechádzali, boli neskutočné. Ja som plakal od šťastia, ale aj smial som sa zároveň, pretože som bol veľmi šťastný, že som to zvládol. Ľudkovia, pre niekoho to môže byť nič, ale v tom období, ktoré som zažíval, to bola pre mňa obrovská skúška. A som veľmi rád, že som ju podstúpil a bojoval až do poslednej sekundy. No a po tejto STKčke už som mal cez rok a pol času na to, aby som auto dal nejak dokopy. Lenže času nebolo a golfík opäť celý ten čas stal pred branou, no a už znervozňoval takmer všetkých susedov, pretože som na aute vôbec nejazdil. Ďalšia STKčka sa blíži, no a vedel som, že ďalší krok bude výmena rozvodov, no a hlavne, čo som chcel vymeniť, boli podbehy a vlastne urobiť na novo celú karosériu cez výbrus, gitovanie až po nástrek a taktiež potom ďalší krok by mal byť repas celého motora. Lenže karosériu a motor som mal v pláne urobiť pomocou barteru, čiže nájsť nejakú firmu, ktorá by to urobila, no a ja by som im na oplatku natočil videá z celého procesu a urobil im reklamné videá pre ich kanál alebo značku. Taktiež by som ich uvádzal ako hlavných sponzorov na svojom kanáli vo videách zo série Golf 4 Legenda ožíva. Lenže sponzorov sa mi nepodarilo zohnať. V podstate som nemal čas ich ani zháňať, no a peniaze sa mi taktiež nepodarilo našetriť. No a september sa blíži a ja sa musím rozhodnúť, či do golfa ešte budem investovať, alebo túto loďku už nechám potopiť.